Čaute, dneska vám ukážem všetky top triky, ako získať tieto Demon alebo Angel Stardropy. Ja každý deň hrajem túto hru a veľmi dobre viem, čo robím, pretože za to vlastne dostávame a teraz si dostanem kľudne a teraz som iba dvakrát skončil druhý a podarilo sa mi to vyhrať. Takže je to tiež, lebo je to dobré hrať to. Takže to je môj prvý tip, lebo každý no ale aj tak je to dobré hrať túto, aj tak je to dobré hrať, je to veľmi akože je to asi dosť náročné, ale určite to nie je ľahké, ako si niekto myslí. Ty kokos. Jaj, no. Takže to je jedna rada. Ako druhú by som vám odporúčal hrať každý deň všetko, úplne všetko. Now you see how it goes. Super! To sme vyhrali pekne. Takže odporúčam vám určite teraz dostanem 17 dropov. Kúkajte. 17 dropov dostanem. Ešte vám odporúčam hrať túto, niečo si túto. Potom vlastne vyhrať tých denných 10 battlov, či koľko to je. A ak máte gemy, tak určite odporúčam si nejaké tak si kúpiť nejaké tieto, ak teda chcete, aby ste získali tohto krásneho psa, lebo tak je pekný. For Mortis is here. Carve and conquer. Je fakt pekný a chcem sa vám poďakovať za 30 odberateľov. Feel the fury of the underworld. No ale toto je tiež dobrá abilitka na Mortisa, lebo je to vlastne broken. No, toto je najlepšia vec, čo môžete robiť a to je neskutočné.
A on je dobrý aj... Slice and dissect. That's a blasphemy. I am a creature of the night. Proste je to neskutočné hrať za tohto brawlera s touto abilitkou. Dash into fire. No, I am a creature of the night. takže... No, on je fakt dobrý, I am a creature of the night. ale nehodí sa mu to tamto Creature of the Night. With you. No, takže... Ako moja rada, no, toto je jedna moja rada, že hrať toto, ja to určite ešte dneska tých 7 hier zahrám. A ako ďalšia vec je, zbierajte experience pointy na Brawl Pass, aby ste čo najrychlejšie mohli ho dokončiť, lebo už len 8 dní zostáva, znamená, že to nie je najlepšie. A toto je jedna moja, takže toto zbierať takže hrať každý deň tie hry, potom hrať toto. Teraz dneska je Trio Showdown. A potom, aby ste mohli získať tieto. Je to fakt dobré. Využívajú len vlastne 2 z každého a budem to mať. Takže akože odporúčam vám fakt to hrať, je to fakt super. A Give me some sugar. Loyalty and duty. vlastne ešte si kupujte za geny tieto veci, lebo tak sa to vypláca. A ja odporúčam na tomto hrať Baza, lebo on je fakt akože broken teraz. Lebo akože zabíja aj Kenjiho, keď má super. Lebo Kenji je až akože není až takže zrušili oni. Let the saving Ale begin. podľa mňa je dobré, že má každý tým to isté, teda Demon, ale keďže ja hrajem z randomy, lebo ja akože veľmi, ja moc akože na random, ja som skôr randomy dobrý, takže tak, ale keďže som dobrý randomy veci, ale je to samozrejme ťažké, keď ťa tam akože random týkovia, nevidím taký viackrát, Ukaj Spike, to je tiež dobrá abilitka, to čo má. Ja som vždy si myslel, že ten Demon Fire je najlepší, ale asi si začínam lebo niekedy je to hrozné. Ty kokos. Ty vole, oni zabili. To si ani v živote nešlo. No a ešte k tomu, nie sú takí, neviem čo ktorú akože najčastejšie hrajete. Napíšte mi do komentárov, že ktorú najčastejšie dobre. Už len pár tímov, už len jeden tým. Super. Super. Nie. No a sme dokonca prví. To znamená, že už mám 4 viny.
odporúčam vám fakt hrať. Je to tak, že odporúčam vám hrať to. Fakt určite budete fakt dobrí v tom, lebo málo kto akože tam hraje, ale to je jedno. Dobre, dávajte lajky, odbery, zvenčeky a napíšte mi do komentárov, ktorá je vaša obľúbená abilitka. Čaute!